Každé po obede môžu tráviť svoj voľný čas bez nejakej registrácie alebo bez nejakého poplatku. Čiže miesto pre mladých, kde sa môžu stretávať a zažívať nové veci. I tínedžeri potrebujú svoje miesto. Aj preto v Spišskej Novej Vsi vznikol klub mladých. Jeden je v centre mesta a ten ďalší pre dobré ohlasy pribudol na sídlisku Západ. Boli to vlastne 5. narodeniny klubu v meste, tedy sme otvorili klub tu na Západe. A je s takou covid pauzou, ale je to už 2-3 ročky, čo tu funguje. Zábava či relax je náplňou oboch klubov, no aj prostredie robí svoje. Aby sa mladým na sídlisku Západ kvalitne voľnočasovalo a aby sa tu dobre cítili ako chlapci, tak aj dievčatá, začalo sa s vylepšovaním interiéru. Tento klub má dve šikovné vedúce, kolegynky moje, Aneda Biu, a oni aj v rámci toho, že počúvajú o tých deťoch alebo pýtajú sa tých mladých, čo by tu chceli, tak stále prichádzajú s nejakými novými nápadmi, novými vylepšeniami a je pravdou, že tento rok zase chytil takého nového ducha a je tu kopec nových vecí. Dostala som takú myšlienku, aby to tu celé bolo rozdelené tak na nejaké kutiky. Že vlastne, keď prídu mladí, tak nájdu si to svoje. Hej. Je tam kutik, kde si môžu vypiť kávu, je tu kutik, kde si môžu zahrať hry, spoločenské hry. Môžu sedieť na zemi, môžu sedieť na paletách. Že vlastne myšlienkou je, aby to bolo také ako doma. Poviete si, že zariadiť miestnosť nie je náročné, veď všetko sa dá kúpiť a poskladať. Väčšiu radosť má človek, ak vytvorí niečo sám. A tak sa do sedenia pre veľké partie pustili zamestnanci vlastnoručne. Počas rekonštrukcie alebo tzv. Upgradeu tohto klubu, to paletové sedenie sme robili my, čiže brusili sme ho, lakovali sme ho. Všetko vlastne sme robili tu na mýt. Klub pre mladých má byť veselý, nesterilný a tak dávku pestrosti postupne dostávajú i steny. Mojou hlavnou myšlienkou v tomto klube je, aby žiadna stena neostala biela. Snažím sa, že by aj ja som vlastne tú svoju kreativitu dala, ale aj mladých chcem do toho zapájať. Čiže stále, keď idem maľovať nejakú väčšiu stenu alebo celú stenu, tak ich zavolám, že by mi zrobili nejaký podklad a že by vlastne mali aj oni ten pocit, že prikladajú ruku k dielu aj oni. Úplná zmena sa vydarila, tí, čo sem chodia, si ju pochvaľujú. A ostatní, čo nový priestor nemali možnosť obzrieť alebo vyskúšať, môžu tak urobiť každý deň po obede. Klub na sídlisku Západ je otvorený od pondelka do piatku. Z tej 2. hodiny do večera do 6. do 7. ako kedy, podľa toho, ako sú ľudia, aký je záujem. A klub v meste je otvorený iba utorok až piatok. A popri tom sa snažíme možno vymyslieť nejaké akcie na víkend, aby sa mladí nenudili. A nudiť sa nebudú ani v decembri. Už chystáme či už nejaké kvízy alebo nejaké súťaže, hry. Čiže treba sledovať stránku klub mladých a všetko si tam nájdete.